Obec Šarišské Jastrabie leží na západných svahoch Čergovského pohoria v doline potoka Vesné. Nachádza sa pod úpetím vrchu Minčol, ktorý je štátnou prírodnou rezerváciou. V katastri obce nájdete aj chránené krajinné útvary bradlového charakteru, okrúhly kopec a rebro. Taktiež sú chránené aj minerálne sírne pramene. Obec sa rozprestiera v nadmorskej výške 565 metrov nad morom. Prvá správa o obci je z roku 1479, kedy šľachtic Ladislav z Kamenice zálohoval svoj majetok v jastrabom šľachticovi Tomášovi z Torisy. Nesporné však je, že obec ako sídlisko jestvovala už skôr, a to v roku 1435. V dokumentoch z 15. a 16. storočia sa uvádza pod názvom Jestreb. Pôvodný názov Jastrab patril údoliu, v ktorom obec vznikla. Pôvodné obyvateľstvo sa zaoberalo poľnohospodárstvom, chovom dobytka a lesnými prácami. Sakrálnou pamiatkou obce Šarišské Jastrabie je grécko-katolícky klasicistický kostol Nanebovzatia Panny Márie, stavaný v rokoch 1812 až 1819. Symbolom obce je erb, na ktorom námet zobrazujúci nad oráčinou letiaceho jastraba bol navrhnutý podľa historickej pečate obce z roku 1787.